ďalší prestávke tu máme ďalší projekt s názvom Čerpadlo. Teraz si ho ukážeme. Najprv sme kúpili takéto čerpadlo, potom mi dal deda takéto dve 30 litrové bočky a napúšťame pod vodu a už to ide. A to sme si ešte urobili tak, že tu zastrčíme hadicu a nám to ide pekne dnu. A ideme na zahradu si ukázať, ako to funguje. Dáme tu, aj toto tu spolku. Toto si tu nechám. Tak, teraz to dáme. Tak. Teraz si zapneme čerpadlo v kubikovke a natiahneme si vodu do našich bandasiek. Všetko máme pripravené, takže ideme na to. Bandasku skoro plnú a ideme dať do druhej. No takže bandasky máme naplnené, si musíme odpojiť hadicu. A ideme polievať zeleninu. Teraz sme tú hadiču, ktorú sme čerpali, si pripojíme k čerpadlu. Tu je spojka. Dáme aj kde bol majak. Pripojíme elektriku. Tak. A teraz už zapneme vypínač a polievame. Teraz tam tá bočka už nebude plná celá, tak dáme do tej druhej.
jednu nádrž už jsme vyčerpali a teraz je nad duchou. Dáme čerpat do toho. Ešte idem popalievať môj hrášok, ktorý som si na jar zasial. Takýto hrášok my máme. Ak sa vám moje video páčilo, tak napíšte do komentára a môžete odfotiť aj váš hrášok. Čaute!